Čaute, opäť sa vám hlási Komikso, zase o niečo bradatejší, cca o 2 týždne bradatejší. Dúfam, že vám to neprekáža, že teraz momentálne vychádzajú videá každé 2 týždne, lenže vôbec na to nemám čas, keďže nič nevychádza. Napríklad moje video predchádzajúce, ktoré som išiel točiť dneska, tak dopadlo nejako takto. Takže potom, čo som chcel natáčať Priznania Žiarčanov 3, som si tie komentáre čítal, ako bolo ich síce o hodne viac, ale mám dojem, že teraz sa tam zverejňujú proste už všelijaké veci. Ako je tento nový majiteľ. Nemám nič proti nemu, super to vedie, snaží sa tam dávať príspevky, má tam proste zhliadnutia, má tam veľa lajkov už na tej stránke, odkedy je tam ten nový majiteľ. Lenže ten starý bol podľa mňa o čosi lepší, už len kvôli tomu, že nedával tam zjavne komplet všetko, ale dával tam to, čo by podľa neho ľudí rozosmialo, a to je dôležité. Takže som sa nakoniec dneska rozhodol, že natočím video troška z iného súdka a povieme si dneska 5 vecí, iba 5 vecí, ktoré sú na Facebooku každého jedného človeka. Takže poďme na prvú vec. A tej je tam, chvála Bohu, ešte zatiaľ najmenej, takže za to ďakujeme Bohu, ďakujem ti, Pane Bože. Nie som veriaci, ale aj tak ďakujem. Čiže prvou vecou sú jednoznačne reklamy. Kedysi bol Facebook, keď začínal, bol o tom, že treba boli, dajme tomu na Facebooku, dvaja priatelia a títo dvaja priatelia jednoducho postovali nejaké veci a človek, ktorý bol priateľ s tým druhým človekom, tak videl len čisto tie jeho veci. Samozrejme, človek, keď má milión priateľov, jasné, že nazbiera sa tam milión vecí každých cca 2 hodiny, hej. Ale ide o to, že takisto ako zvyšné sociálne siete, takisto sociálna sieť Facebook musí z niečoho žiť. A to sú reklamy. Či už reklama na k***nier, či už reklama na žiletky, na proste bradatých chlapov, čo samozrejme ja. Najviac ma tam dokáže nasávať, akože priznám sa, Justin Bieber, lebo je pán, kam to dosiahol, ale zase nemusí sa trápať na každej dyti, hej. Druhou vecou, takou druhou najmenej častou, sú kvázi postovanie videí a fotiek nejakých stránok, ktoré sú založené len na tom mať čo najviac fanúšikov, a to sú trebárs ako stránky, kde je meme, stránky, kde sú rôzne vtipné obrázky, štýlu chlap skočí z mosta, na tom kozy ukazujú proste 5 bodov, 10 bodov, 12 bodov, všetko, hej. A proste rôzne takéto vtipné veci, kompilácie, failov a tak. Tretia najčastejšia skupina sú videá. Videá, ktoré sú robené priamo ľuďmi, ktorých máte v priateľoch. Tieto videá väčšinou bývajú také, že jej super, bol som dneska v zábavnom parku a strašne sa z toho teším a chcem jednoducho, aby každý videl, že mám tak skvelý život, ale pritom ten Facebook, keď človek vypne, tak už je z neho zrazu úplne chúďatko a už by si najradšej možno aj skočil. Ale jednoducho sú to videá, na ktorých rozpoznávate tváre svojich priateľov, kamarátov, a keď už nie oni, keď už tam nemajú tváre, tak tam majú aspoň hlas. Ďalšou kategóriou, čo je číslo 4, je kategória Pozdrav. Čo? Máš pozdraviť fanúšikov všetkých, nie? Ahojte. Nazdar, nazdar. Nazdar, žiada. A ja vás, či aj my teba. Štvrtou najčastejšou skupinou sú jednoznačne statusy štýlu rozišla som sa s chlapcom. Kto mi povie, čo mám robiť? Poďme sa opiť, ja som sa s ním rozišla. Som ten najväčší frajer na svete. Nechal som tu najhoršiu štetku na svete.
To sa rimovalo. Asi budem reper. A samozrejme, posledná, 5. skupina je úplne najčastejšia a to sú určite, si ste si už domysleli, že? Áno, presne tak. Sú to fotky a selfiečka. Hlavne selfiečka. But first, let me take a selfie. Chceš byť na Facebooku frajer? Rob selfiečka. Rob selfiečka na záchode, rob selfiečka pri jedle, rob selfiečka keď spíš, rob selfiečka keď robíš samovraždu, rob selfiečka len keď ležíš, rob selfiečka vždy keď sa dá a na Facebooku ťa bude milovať každý. Takže, ak vás náhodou napadne ešte nejaké veci, ktoré na Facebooku vydáte a nespomenul som ich tu, medzi tými 5 základnými skupinami, čo boli teda reklamy, videá a fotky stránok, ktorým ide len o lajky, videá, ktoré točia priamo vaši kamaráti, statusy o tom, ako sa kto, kde, s kým rozišiel a za 5. boli fotky a hlavne selfie. Tak to dole napíšte určite do komentáru, určite si to neprečítam a dúfam, že sa vám toto videjko bude ľúbiť. Takže ja sa s vami lúčim, myslím, že zase o 2 týždne. Takže vidíme sa a čauko.